Pekne vás pozdravujem. Opäť tu mám jeden nový návod pre vás, tentokrát na pletenú šatku. Ignis, ako ste už mohli vidieť v intro videjku, je takáto netradičná pletená od cípu k cípu, vlastne rozširovaná postred a potom zužovaná od stredu zase k druhému cípu a olemovaná na oboch stranách takýmto zaujímavým netradičným vzorom, ktorý som zvolila pre toto okrajové lemovanie. Verím, že sa vám to bude páčiť a že sa vám bude tak dobre robiť ako aj mne. Ja som ju mala veľmi rýchlo hotovú, ak mám byť presná, pretože sa naozaj skvele pletie tým, že vlastne stred šatky tvoria vlastne riadky z oboch strán hladko pletené, tak to ide rýchlo, pretože len ten okrajový vzor vlastne tvoríme. No a plus pridávame a uberáme tie očka. Takže túto fintu si ukážeme, ako to urobiť aj s týmto krásnym olemovaním a verím, že sa vám bude tak dobre robiť ako aj mne a že výsledný efekt sa vám bude naozaj páčiť a budete s ňou spokojné. Tak, čo budeme ešte potrebovať si povedzme? Jedno klopko fantastickej poemy, tentokrát zvolím takéto inakšie tóny a to sú takéto ako keby žlto-zelené cez fialovú do modrej a poema má na vín 150 g 600 metrov a je to 100% vlna a ja som použila napriek odporúčaniu 4 až 4,5 ihlice 3,75 na pletenie. Každopádne si ju prispôsobte, lebo každý pletieme trošku inak, takže veľkosť ihlic si treba prispôsobiť podľa toho, ako pletieme. A to už by ste mali mať odskúšané. No a čo bude dôležité ešte, mimo ihlíc, samozrejme, bude spôsob, ako si tú šatku spravíme z jedného jediného klopka. A to tak, že hneď ako si odbalíme samotné klopko, si ho odvážime. A keďže samozrejme plus minus tam má výrobca aj napísané, kde vám to ukážem, to je presne toto plus minus koľko metrov a plus minus koľko to má aj gramov, pretože vždy je tá mierka orientačná z toho dôvodu, že samozrejme nejaký ten metrik navyše alebo menej sa môže pri niektorých klopkách vyskytnúť. Takže si každé klopko, ktoré použijete, odvážte. Keď použijete poemu, tak si presne budeme vedieť, že klopko vážilo toľko a toľko gramov a teda polovicu, keď budem mať vyštrikovanú alebo teda vypletenú, tak v tom momente začnem uberať. A tak dosiahneme to, že vlastne z jedného klopka si vieme takto krásne rovnomerne urobiť tú šatku. No a keď už toto budeme mať takto pripravené, odvážené a ihlice k dispozícii tiež, takto rýchlo ako aj ja, tak môžeme ísť na to. Poďme si ukázať, ako pliesť samotnú ignis. No a keď už máme všetko pripravené, ja som si začala klopko zo stredu, ja tieto poemy rada robím zo stredu, tak som si vytiahla nitku zo stredu, ale ak chcete farebne, opačne, je to v princípe jedno, pretože tá šatka je obojstranná, ako ste mohli vidieť, takže či začnete tou alebo tou stranou, tak ak si pekne začistíte vlastne nitky, tak tá šatka je naozaj na 100% obojstranná a tým pádom vlastne je nepodstatné, či budete klopko odvíjať zvonka, alebo si budete takto šikovne ťahať nitku znútra a tým pádom vám to klopko bude stáť až do konca. Tá poema to zvyčajne tiež vydrží. No a teraz, keď si ju nezauzlím hneď tu na začiatku, tak by som s ňou mohla vedieť celkom fajn pracovať. No vidíte to, bude sa veľmi páčiť. Zvykne sa tak hovoriť, že keď sa vám vlna zauzlikuje a keď sa vám tvoria vlastne takéto úzliky, tak že sa bude páčiť to, čo robíte. Tak verím, že sa bude. Tak, poďme na to. Klasickým spôsobom si nahodíme 3 očka na ihlicu. Ja si nechávam stále takú dlhšiu nitku, aby som si vedela dobre začistiť tú nitku. Ak
viete pracovať s kratšou, tak kľudne nie je s tým problém. No a ideme na to. Prvé očko hladko. U mňa ste si už mohli zvyknúť, že ja to hladko robím do zadnej nitky, ale pokojne robte aj do prednej, nie je s tým problém. A možno, že trošlinka inak to ukáže, aj keď nie podľa mňa veľmi, lebo tým, že sa to pletie z oboch strán, tak by tie očka mali pomerne rovnako ukazovať. Takže jedno hladko nahodíme si a ostatné dve očka upletieme hladko. A ideme ďalej. Urobíme si taký základ a potom už vám poviem, kedy vlastne sa bude ten vzor opakovať. Teraz si potrebujeme spraviť tento základný cíp a dostať sa vlastne po to, kým začíname robiť tieto okraje, pretože samozrejme nemohli sme toto dierovanie robiť hneď tu, takže potrebujeme sa dostať po tú úroveň, kým sa vlastne dopracujeme k potrebnému počtu očiek a potom budeme už opakovať len 2 riadky, lebo ako som hovorila, stred je pletený z oboch strán hladko. No tak poďme na to. Všetky očká hladko a tentokrát si tu nespravíme dieročku, ale to nahodené očko takto za zadnú nitku si upletieme a tým pádom vlastne sa nám tu, vidíte, vytvorí takéto očko bez tej medzierky. No. Opäť rovnako ako ten prvý riadok, alebo respektíve ten predchádzajúci. Prvé očko hladko, druhé nahodíme a všetky ostatné upletieme hladko. A zo zadnej strany postupujeme rovnako. Všetky očka upletieme hladko. A len to nahodené očko si upletieme tak, že do zadnej nitky musíme si nájsť tú zadnú nitku a tak, aby sa nám vlastne to očko takto uzatvorilo na tom začiatku a netvorilo nám to povestné nahodenie a teda dieročku. OK, máme prvé 4 riadky, pokračujeme ďalej. 5. riadok je tiež rovnaký, lebo ako som už hovorila, potrebujeme sa dopracovať k potrebnému počtu očiek, takže opäť prvé očko hladko, druhé nahodím a ostatné očka upletiem hladko a opäť z druhej strany všetky očka upletiem hladko. Aj to nahodené len takto do zadnej nitky. Picháme ihlicu. Tak. No. 7. riadok je ešte stále rovnaký. Čiže hladko nahodiť a všetky očká hladko. A z druhej strany si budeme počítať očká, lebo všetky pletieme hladko a máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7 očiek. Takže, keď máme 7 očiek, raz, 2, 3, tak začíname robiť vzor na tejto strane. Takže tu nám nastáva zmena. Keď máme, a samozrejme rozširujeme len jednu stranu, to som vám zabudla povedať, pretože rozširujeme len túto prednú stranu, ako keby, alebo teda na začiatku. A táto nám zostane po celej dĺžke šatky nerozširovaná, takže buď si označte, alebo značkovačom, respektíve však vám bude to ukazovať aj samotný tvar tej šatky.
tak rozširujeme stále len túto stranu a následne ju budeme aj zužovať smerom naspäť. Takže len na tejto strane budeme pracovať vlastne s tými pridávanými a uberanými očkami. No a takto pokračujeme ešte stále rozširovaním tej jednej časti. Zatiaľ sa nám to nemení ten vzor. Hladko nahodiť a všetky očká hladko. Postupne pekne to takto rozširujeme. A z druhej strany všetky očká hladko. Sedem a 8. Ešte potrebujeme 9. riadok na tejto strane urobiť rovnako, teda 9 očiek, aby som mala. Takže hladko nahodím všetky očká hladko a tuto nastane prvýkrát malá zmena z rubovej strany, lebo rubová bude tá, ktorá sa nezačína rozširovaním, ale iba bude vzorom sa začínať. No a tu spravíme takúto malú fintu. A to bude následovné 1, 2, 3, 4 očká. Mám tu ešte 5. Tu si jedno očko nahodím a ostatných 5 upletiem hladko. A teraz mám dokopy 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8, 10. OK, takže keď máme 10 očiek, ideme na malú zmenu. A to nasledovne. 3 očká hladko. Nahodíme si tieto 2 očká takto za zadnú nitku. Spletieme hladko. Hladko. Ale pozor, už takto spredu, aby sme tu už spravili tú povestnú dierku, ktorú potrebujeme. Nahodíme si 2 očká hladko a 2 upletieme hladko. Z druhej strany 2, 4, 6, 8, 10. Tak. Pletieme nasledovne 3 očká hladko. Nahodiť 2 očká spliesť hladko. Jedno hladko, druhé hladko, ale to nahodené už pletieme, ako som hovorila, spredu, aby sa nám tam vytvárala dierka. Nahodíme 2 očka spletieme hladko a hladko. A tu sme sa dostali do štádia, kde máme urobenú základovú časť a odteraz ideme robiť už pravidelne sa opakujúce 2 riadky, ktoré budú vyzerať nasledovne. No tak poďme na to. Nie je to nič ťažké, uvidíte. To sa do toho dostanete. Ako to korčľovania. Alebo bicyklovania. 3 očká hladko. Samozrejme, toto nahodené očko musí byť pletené týmto spôsobom, ako som hovorila, že spredu, aby sa mi tu už vytvárali tieto krásne dierky na tom okraji. Takže 3 hladko. Nahodíme si. Za týmto urobíme spletené 2 očká hladko. A nezabúdame rozširovať. Rozširovať budeme vždy až po týchto očkách. Toto očko si následne rozpletieme týmto spôsobom. Spredu hladko, nedávam ešte očko do lesnitky a zozadu hladko, takže som si vlastne pridala to potrebné očko, ktoré potrebujeme na to rozširovanie. A teraz, toto očko hladko, ako už hovorím, každé jedno toto nahodené očko pletieme spredu, aby sme si vytvorili tieto krásne dieročky na tom vzore.
No a potom si nahodíme 2 očká hladko a posledné očko hladko. A rúbový riadok vyzerá takmer podobne, alebo teda takmer totožne, nie podobne. Podobne iba v tom, že neprichádza k rozširovaniu. Takže 3 očká hladko a opäť to nahodené si takýmto spôsobom spredu upletím, aby som tam vytvorila tú dieročku. Nahodím si 2 očká, spletiem hladko. Čím sa nám nahodenie a toto spletenie vlastne anulujú, takže tu nepridávam očka, preto sa nebojte, že pridávame, lebo vlastne tým nepridávame, tým zachovávame ten počet očiek. No a potom to pletieme všetky očká až po posledné 3 očká v riadku hladko. To je rubový riadok. Každý jeden rubový, v ktorom rozširujeme. Nahodenie samozrejme už spredu. Mám posledné 3 očká, takže vtedy si nahodím, druhé, tretie pred koncom spletiem hladko a to posledné hladko. Takto bude vyzerať každý rubový riadok. No a teraz poďme si už len zopakovať, ako pletieme. Vzor Ignis. Takže 3 očká hladko spredu. Pozor, pozor, spredu. Musíme to nahodené očko upliesť. Hop. Takže spredu. A tým pádom mám 3 očká hladko. Nahodím si. 2 očká hladko spletiem. Takže tieto 2 očká som tu vlastne anulovala, lebo mám plus 1 a minus 1. Ale tu ja potrebujem plus 1, čiže túto rozširujem. Toto očko rozpletiem. Spredu hladko, zozadu hladko. Potom všetky očká hladko až po posledné 3, vrátane tohto nahodeného, ktoré si takto upletiem z prednej strany. A potom nahodím, 2 očká spletiem hladko a to posledné hladko. A vidíte, a už sa mi tu krásne vytvára tento nádherný vzor. Rubový riadok je o niečo jednoduchší, tam nerozpletáme očká, čiže robíme len okrajový vzor a pomedzi to očká hladko. Takže 3 očká hladko, nahodené samozrejme spredu, nahodím si 2 očká hladko spletiem, všetky očká hladko až po ktoré? Nahodené, pretože to ma vlastne vedie v tom vzore a je to posledné, ktoré pletiem, pretože potom už ide opäť okrajový vzor, nahodím si 2 očká, spletiem hladko, pretože mi tu zostali už len 3 očká a to posledné upletiem hladko. No a týmto spôsobom pokračujem, až kým nedosiahnem polovicu z vlny, ktorú používam. Ak použijete napríklad 2 čarovné klopka, keďže toto má 600 metrov, tak 2 300 metrové klopka, tak to budete mať jednoduché, pretože keď dojdete na koniec toho prvého, tak viete, že odvtedy už budete len uberať. Ak to máte tak ako ja, že to budete robiť s poemi, čo vám odporúčam, lebo ten materiál je naozaj úžasný, tak si odvážte a keď dojdete po polovicu odváženého materiálu. Ja napríklad, vidíte, 150 gramové klopko, keď som ho hodila na váhu, má 153 gramov. No, takže to je to plus minus, čo tam je uvedené. A opäť pletiem 3 očká hladko, naozaj jednoduché, pretože tuto to hladko ide z prednej, potom si nahodím 2 očká hladko, spletiem a toto nasledujúce rozpletiem spredu hladko a zozadu hladko. Všetky očká hladko až po to nahodené, ktoré upletiem spredu hladko, zostali mi 3 očká na ľavej ihlici, pred nimi nahodím, 2 očká spletiem a to posledné upletiem hladko. Takže to je licový riadok a vidíte, krásne sa mi tu už ukazuje tento vzor. No a rubový riadok, 3 očká hladko, nahodiť, 2
2 očká spliesť a všetky očká hladko až po posledné 3. A potom si nahodím, 2 očká hladko spletiem a posledné upletiem hladko. No a ako budeme uberať, si ukážeme za chvíľočku. Ja si tu spravím pár riadkov, aby to lepšie ukázalo, ten rozdiel. A aby sme samozrejme mali z čoho uberať. Takže dajte mi chvíľočku, vy si zatiaľ plette ďalej. No, takže pridala som pár riadkov, aby sme videli ten rozdiel. No a ako som už hovorila, keď dojdete po polovicu klbka, tak potom ideme vlastne uberať a vytvoriť vlastne tento krásny stred a od neho sa dostávať až na tú druhú stranu. Bude to veľmi jednoduché, pretože na mieste, kde sme doteraz pridávali, áno, niekedy to má tendenciu sa takto hrčkaviť. To bude asi tým, že sa bude páčiť. Čo myslíte? Ak sa vám páči, tak mi zanechajte koment. Budem veľmi rada, keď si prečítam, či sa vám páči tento nápad s týmto vzorom. No, takže tam, kde budeme rozširovať, teda tam, kde sme doteraz rozširovali, začneme uberať a to nasledovne. Okraj stále zostáva ten istý, čiže upletieme si 3 očká hladko. Samozrejme aj to nahodené potrebujeme upliesť tak ako doteraz z tej prednej strany, aby sa nám tu táto krásna dierovaná sekcia vytvorila. Potom si nahodíme a 2 očká spletieme hladko. Toto sme robili doteraz a teraz nerozpletáme, ale zoberiem si prvé očko na túto pravú ihlicu, toto druhé upletiem hladko a toto neupletené očko cez neho pretiahnem. Čiže vlastne to je vlastne to. Na opačnú stranu uberanie, ako keby. Toto je 2 očká spliesť hladko a toto je vlastne s tým preťahovaným očkom. No a potom už opäť všetky očká hladko až po posledné 3. Samozrejme, tu ma opäť kontroluje toto nahodené očko, ktoré upletiem takto z prednej nitky. Nahodím si, 2 očká spletiem a to posledné hladko. A rubový riadok sa nám vlastne nemení po celú tú šatku, tak ako sme vlastne pri tom vzore plietli, čiže 3 očká hladko a to tretie samozrejme takto spredu. Nahodím si, 2 očká pletiem hladko a všetky očká opäť až po posledné 3 pletiem hladko. Ja do zadnej nitky, takže pre mňa je preto aj jednoduchšie a vlastne tu sa nerozhodovať. Toto je síce teraz ako keby z prednej nitky to hladko. Takže nahodím si, 2 očká spletiem a posledné hladko. No a ešte jedenkrát vám ukážem to uberanie, aby sa nám to trošku vyrysovalo aj tu na tomto videjku. Takže 3 očká hladko, nahodím, 2 očká hladko spletiem týmto spôsobom a teraz 2 očká spletiem tým opačným vlastne, čiže prvé očko snímem, druhé upletiem a toto upletené cez neho takto pretiahnem a tým vlastne uberám o to jedno očko. Všetky očká hladko až po tie posledné 3, nahodím, 2 očká spletiem hladko a posledné opäť hladko. A vidíte, tu sa mi už začína vlastne tvoriť tá línia, kde sa to vracia. Ešte to nie je úplne také viditeľné, ale tu už to budete vidieť, že ono to pekne si to vlastne potom sadne, si to spraví takýto krásny oblúčik a vraciame sa vlastne až na koniec šatky a koniec šatky, kedy prestaneme robiť toto dierovanie, vieme 10 očiek, keď budeme mať na ihlici, tak tam už viete, že potom už iba uberáte, nebudete tuto robiť ten vzor, ale tam si už len uberieme, až kým nebude mať opäť 3 očká. Čiže zostane nám vlastne z celého toho vzoru vlastne len to hladko a to uberanie
to môžeme vlastne robiť tak, ako sme tuto pridávali hneď na začiatku riadku, tak môžeme hneď druhé a tretie očko spletať. A predpokladám, že tak som to aj robila. Som si samozrejme nenapísala poznámku, no na čo aj. Potom sa mi dobre vracia v tom vzore však, áno. No a tým vlastne sa dostaneme až na koniec tej šatky, kde 3 očká potom postupne uzavrieme a už si len začistíme nitky. Nebude to samozrejme 100% totožné, lebo veď áno, bude to trošilinka tuto vyzerať ako keby inak táto strana, ale mikroskopom vám to určite pozerať nikto nebude. Snažila som sa to plus minus narovnako urobiť, takže verím, že sa vám to napriek tomu bude páčiť, aj keď ten roštek možno nebude taký istý dokonalý ako na tejto strane. Ale napriek tomu si myslím, že sa vám to bude páčiť. Verím, že celá Ignis sa vám bude páčiť a že si ju urobíte a čoskoro mi ju aj ukážete niekde na sociálnych sieťach, v mojej skupine na Facebooku Martina Supová Design, prípadne na Instagrame ma označte hashtagom a veľmi rada si pozriem vaše Ignis, ktoré si vyrobíte podľa tohto návodíku. Ak chcete s nami súťažiť, tak informácie nájdete pod týmto videjkom a teším sa niekedy opäť na budúce s novým inakším pleteným hačkovaným návodom, každopádne v ďalšom z budúcich videí. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a majte ešte krásny deň.